tomto videu si zapojíme 8-ledkový Rainbow Ring tak, aby nám ukazoval azimut natočenia autíčka, čiže kruh s 8 dúhovými ledkami bude fungovať ako farebný kompas. Budeme potrebovať 2 mikrobity, 1 senzorbit, 8-ledkový kruh a batérie. Prvý mikrobit zasunieme do senzorbitu. Do Rainbow kruhu si pripojíme kábliky, čierny na pin G, červený na pin V a žltý na posledný signálový pin. Pomocou týchto káblikov pripojíme kruh ku senzorbitu na pin 1, dodržiavame pritom farby. V prostredí Make-out si pridáme rozšírenie Neopixel a otestujeme, ako sú očíslované ledky na kruhu. Najprv zistíme, ktorá ledka má číslo 0. Potom zistíme, že ledka s číslom 1 nasleduje v smere hodinových ručičiek. Svoje merania si zakreslíme. Prvý mikrobit bude fungovať ako prijímač. Podľa toho, aké číslo príjme, takú ledku rozsvietí. Program teda vyzerá takto. Druhý mikrobit bude pracovať ako vysielač. Podľa toho, na akú svetovú stranu je otočené jeho logo, vyšle príslušné číslo prvému mikrobitu. Zakreslíme si to do obrázku. Aby sa nám dobre programovalo, vypočítame si aj uhly medzi jednotlivými svetovými stranami. V programe sa najprv spýtame, či mikrobit ukazuje na sever. Ak áno, zobrazí písmeno S a odošle číslo 0. Postupne dopíšeme program aj pre ďalšie smery. Tento program môžeme odskúšať aj bez spolupráce s prvým mikrobitom, pretože svetové strany sa nám zobrazujú na Matrixe. Keď nám aj tento vysielací program pracuje správne, zapneme prvý mikrobit a odskúšame zobrazovanie svetových strán na Rainbow Ringu. Vysielací mikrobit zabudujeme do nejakého pohyblivého objektu a na Rainbow Ringu môžeme sledovať, akým smerom sa práve hýbe. Dajte si ho na zem a my budeme hádať, že kam s ním smerujete. Dobre? Tak, aby sme to autíčko nevideli. A táto druhá skupinka, poďte. No kam, babi, idú s autíčkom? Toto je aký smer? Je juh? Teraz? Juhovýchod. Áno. Sever. Babi, kontrolujte nás. Východ. Východ. Nepozeraj pod lavicu. Severovýchod. Severovýchod. A ešte čo sme nemali? Juhovýchod. Tom. Juhozápad. Áno. A? Západ.